Druhý pokus priamo nadväzuje na prvý, ktorý dokazoval experimentálne overenie prítomnosti uvoľňovania kyslíka pri reakcii katalázy s peroxidom vodíka. Naša druhá variácia tohto pokusu bude mať jedinú zmenu, a to zamenenie prvého reaktantu kúsku zemiaka za prací alebo čistiaci prostriedok. Vychádzame z odpovede na vašu otázku, ktorej sme uviedli podľa našeho usúdenia, že najvyšší podiel a koncentráciu v bežne dostupnej v obchodoch zakúpiteľnej zmesi obsahuje práve prací a čistiaci prostriedok najvyššiu koncentráciu katalázy. Tak ako pri prvom pokuse zapálime liehový kahán a pomalu budeme ohrievať vzniknutú zmes v skúmavke. Reakčné podmienky, teda teplota a prítomnosť kyslíka, budú rovnaké. Môžeme pozorovať rýchly pohyb a vznik peny v danej skúmavke, ktorá na rozdiel od pokusu so zemiakom rýchlo stúpa smerom nahor. Zahrievaním a zvyšovaním teploty sa priamo úmerne zvyšuje nárast peny, preto čo najrýchlejšie nalejeme tú vzniknutú penu do kadičky pripravenej hneď vedľa kahana. Tlejúcu špajdľu, takisto ako pri prvom pokuse, pomaly zasúvame do skúmavky. Podľa prítomnosti vzduchových bublín obsahujúcich viazaný kyslík môžeme experiment opakovať, dokým je kataláza prítomná vo vzniknutej zmesi a pene.